Volám sa Mária. Som mamou 2 chlapcov. Starší má 6 a mladší 3 roky. Môj syn ma zvykne volať Mama Maja slabá. Začal ma tak volať, pretože ocko ho dokáže niesť na rukách oveľa dlhšie ako ja. Myslím však, že by to mohlo byť moje indiánske meno. Keď sa ma totiž pýtal, v čom som dobrá, vôbec som mu nevedela odpovedať. Nakoniec zo mňa vypadlo, že v šatníku viem urobiť pekné komíniky. Pýtal sa, či je ešte niečo ďalšie, čo mi ide. Ale na mi zišli iba veci, v ktorých dobrá nie som. Asi každá žena na planéte má tendenciu pochybovať o svojich schopnostiach. No ako matka som sa zľakla. Aký príklad dávam svojim deťom? Budú sa neskôr vedieť sami oceniť? Dokážu sa postaviť za seba, obhájiť si miesto pred partnerom alebo v práci? Existuje veľa kníh, podcastov a videí, ktoré sú plné odporúčaní, ako prerámovať svoj pohľad na svet. Ale čo ak je záťaž, ktorú si nesiem, príliš mohutná na to, aby som sa dokázala popasovať s výzvami sveta? Od detstva som bojovala s depresívnym mladením. Prečo hodnotím udalosti okolo seba negatívne? Keď som sa do života pokúsila začleniť techniky mindfulness, zistila som, že sa prítomnosti bojím. Byť chvíľu ticho, ukotvená v tele. To znamená pozrieť sa zblízka na tiene, s ktorými nepracujem. Na emócie, s ktorými si neviem rady. Na medzery vo vzťahu s najbližšími, ktoré nemám čas zalátať. Asi každá mama potvrdí, že materstvo ju zmenilo. Mňa prinútil nazrieť do jasných, ale aj temných komnát vo svojej duši. Uvedomila som si, že najväčší dar, ktorý môžem dať svojim deťom je, ak samu seba pochopím. Aby mohli oni neskôr pochopiť samých seba. Aby si prioritne nekladli otázku, v čom sú dobrí, ale čo im robí radosť. Tento profil zakladám ako priestor, kde budem viesť rozhovory. Nielen sama so sebou, ale aj so ženami a s mužmi, pre ktorých bolo rodičovstvo obdobím transformácie. A obrátim sa aj na odborníkov, pretože mne osobne terapia veľmi pomohla.